toto traktory na hodinu. Ale skránčím to doma udávu. Tam už je v tej, kde osobitné špeciálne organizácie. To nie je špeciálne. Toto ti vravím. Milan Birka za starú ženu kľudne nemôže zvať. Oni z neho sú také zdravotné, z jeho matce. Sadí Milan Birka. Aj kúkajte. Keby som mohol, to by ja prievedem, tak sám to mám. To ešte Rado tu není, nie? Na ovodu nášho protižnonku, oni sú to, viete, dáme to veru, hovorím voda podobne. Zasadnutie. Za zapisovateľku určujem magisterku Knafikovu, za overovateľov zapisníka pána Petra Režica, pána Petra Kuzňáka. Program. Voľba návrhovej komisie, kontrola plnenia uznesení, žiadosť občanov Jan Ragali, Ružena Peštová, Viera Švarcová, František Pešta, Ekostar žiadosť, zmena a doplnok územného plánu obce Vrbov číslo 7, rozpočtové opatrenie číslo 6, VZN číslo 2 2016, žiadosti základnej školy, žiadosti materskej školy, návrh na vyradenie knižničných jednotiek, upozornenie prokuratúra Výrub Drevín, okresný úrad Kežmarov, katastrálny odbor, rozhodnutie PVS, zámenná zmluva inžinier Norbert Fassinger, vyhlásenie voľby hlavného kontrolóra a žiadosť o dotáciu. Navrhujem 13. bod upozornenie prokuratúra vyhodiť, pretože včera sme mali telefonát od prokuratúry a povedali, že stačí písomne napísať ohľadom toho výrubu drevín, lebo boli tam len formálne veci, čo sa týka fotiek a tak, a že stačí iba písomne. To je aký skončil? To je zákon o ochrane prírody, výrub drevín celovistvostí. Nie, my sme ako príslušný orgán Ľubíci a chodíme im na kontroly, keď chcú vybať nejaké stromy. A tam
určite musíme dodržať podľa zákona a chýbali tam im nejaké fotky a podobné veci. A na základe toho nám prišlo upozornenie od prokuratúra a oni nám povedali, že môžeme, nemusí to ísť teda cez zastupiteľstvo, stačí, že to zoberieme na vedomie. Ja som myslel, že ide o tamte, čo sú v tom lesíku pri cyklochodníku, tam sú tiež nejaké stavby vyrobené, že? Nie, toto úplne nič. My ako zo zákona obec na prenesenie štátnej moci z hľadiska ochrany prírody, a to je výrobe. Dobre, a stromov tam viete, čo sú v lesíku vyrobované? Aký strom? Teraz, kde myslíte, ako smerom na keď To je Vrchovský lesík na cyklochodníku pri Suchej Hore. Ale len o to ide, že či to je náš... Ale nie celý je náš. Nie celý náš. Tam aj vojenské lesy majú, myslím, je trochu lesíka. To Ten by- pri to by Kežmarku už. trebalo robiť, že či je to- Tam by trebalo robiť rezávku, by trebalo robiť, len tak tam už robí. A nie veľa chodníkov. Lebo my môžeme hospodárime iba na lesoch, ktoré sú v okolí a takisto Ešte raz, to je náš obecný lesík. Polovica z toho územia je naša ako obec má Vrchov. Neviem, či má vydané, ale myslím si, že asi bude mať vydané do užívania aj ten lesík, aj to, čo hovorí vo Vukovej, aj v Zalubici. Takže lesník by mal asi vedieť, že čo sa mu robí v jeho lese. Ja som už skôr, keď som tam išiel, som videl, že tam niečo bolo, ako hovoríš. Neviem. Takže toto, ale nemusíme prejednávať ako na zastupiteľstvo. To je katastrofálna Lubica, tak som to pochopil. Dobre. Takže má niekto iný návrh? Ja mám tu jeden návrh. A to by som chcel doplniť k žiadostiam občanov ešte, to sú tie naše podrobnosti určité, čo máme, pani Ochlanovú, aby sme sa tam tiež pohli. Tak dal by som tam nejakú správu k tomu, ktorá mala žiadosť ohľadom prikúpenia za domom časti parcely. To je to, čo sme boli pozerať. To, áno, na jar, čo sme boli pozerať a teraz som tam bol pozrieť ešte za jej účasť, lebo ona vtedy bola odcestovaná okolí do zahraničia, takže a to by som potom povedal. Potom by som chcel ešte tým veciam tu pre tie žiadosti by som dal návrh ktorý by obsahoval zrušenie ekonomickej a stavebnej komisii. Neviem, či treba bližšie teraz tomu hovoriť, ale ja mám taký návrh tomu, aby sa zrušila tá komisia, lebo jej funkčnosť, či už ekonomická alebo stavebnej, je buď je slabá, alebo žiadna, alebo neviem. No. Takže toto by som tam dal. Dobre, teda budeme potom odsúhlasiť každé jednotlivé. Musíme dať každý bod, že či to chcú. Dobre, tak poďme jednotlivo. A potom ešte by som dal tú zmluvu, čo sa týka EcoStar, čo tu bola doložená, tak tiež by som, neviem, trebalo by bližšie a viacej tých informácií tam k tomu, to znamená celú spisovú zložku, bo toto je vec, ktorá nie je včerajšia, to je dosť stará záležitosť, bolo tam tie veci konané, či už za účasti bývalého starostu, alebo predtým, alebo teraz možno, tak rád by som to, keď už nejak inak presunul do ďalšieho zastupiteľstva tú žiadosť. Lebo tam treba doložiť, neviem, niektorí sú tu takí poslanci, ktorí ani nemali možnosť vidieť tú zmluvu, čo bola predtým, tá prvá zmluva, neviem, či to vlastne čítal, potom čo viem, čo mám tú informáciu, že boli nejaké, vtedy, čo sme tu mali raz sedenie, čo bol tu právnik za bývalého vedenia, predpoklad tvoj, Norbert, ty si tam bol tiež ako zastupca, no takže treba sa jeho spýtať, ja neviem tam, čo bolo, akože my sme nevideli, ja by som rád videl, ako to skončilo, hej, lebo vtedy konala obec s firmou EcoStar, takže z toho dôvodu, keďže je toľko nejasností, tak ako potrebujem viac informácií, aby som vedel potom ďalej sa rozhodovať. Keď môžem ja k tomu dodať, tejto zmluve, na základe toho, že EcoStar neplatil nájomné, tak sa zmluve odstúpilo. Odstúpenie zmluvy si prebrali doporučeným listom. Peter, to si určite pamätá, že sme zmluvu odstupovali. Dano takisto tu bol, rád by to mohol tiež dosvedčiť. Z dôvodu neplatenia nájomného sa od zmluvy odstúpilo. Tým pádom táto žiadosť podľa môjho názoru je prakticky nepodstatná a tie informácie, ktoré tu chce EcoStar, sú k ničomu. Raz sa odstúpilo zmluvy, neplatili sa nájomné. Prebrali ste to
absolútne sa tieto veci nekonajú, niečo čiste jedna, že to nie je pravda, je pravda. Ty, keď si predseda stavebnej komisie a Ale chceš riešiť bola veci, si poverená tu, keď sme sedeli, že treba ďalšie opätovné stretnutie s pánom Kuliacom. a ohľadom čo? Ja som bola za pánom Ďalšie Kuliacom. konanie. Lebo sa tam zistili nejaké nezrovnalosti, čo sa týka rómskej osady. Áno. A pri Kuliacovi sa povedalo, keď tu sedel, že môžeme robiť čiastkovú zmenu územného plánu aj v lokalite Vildovcov. A to bolo? No, že na to budeš tak. Je to Kuliac mu povedal, že súhlasíme s tým. No, Súhlasili s tým. Dobre, no, ale preto môže... tá česká Aký, je... Ale čo je tu, aká čiastková zmena? Zmena, pokiaľ ide. Lebo už keď sa má robiť niečo také, tak Ale to to zrobme až po tie domy, kde končí pán, to som to hore rád pri tebe, Kopaniček. No veď tak sa to malo robiť, tak sa bolo dohodnuté. Celé to územie. No ale, no keď už tak tomu... Dobre, ideme. Ja viem, ale je to tam. Riešime bod zase 7, kde ten špecifikovanie toho zmena a doplnky, to musíme si sadnúť s pánom Kuliacom a ten vyšpecifikuje, či môžeme do týchto pozemkov, lebo vieme, že sú tam aj zelené plochy, aj podobne tak, ako sme tu sedeli. Takže vyšpecifikovať presne na ktorú parcelu, to musí aj on. To nemôžeme len my, lebo nie sme odborníci na to. Ale potom čo obsahuje ten bod 7? Zmena a doplnok územného plánu. To je oslavne, že či ideme do tej zmeny a tam sa vyšpecifikuje presne do ktorej, lebo... Tak to si hovorila, že budeme hlasovať. Tak ono to tiež necháme tak, keď vieme, aké zmeny hlasujeme. Jakže nevieme, však sme to tu preberali. Zase to, vieš, lenže to je to. Zase to presunieme ďalej. Neprebrali sme to, lebo to malo byť ďalšie, ja o tom hovorím, že malo byť ďalšie stretnutie s pánom Kuliacom, malo sa riešiť rómska problematika s ním, neriešila sa, mala sa riešiť tá problematika ľudovcov, neriešila a dnes ideme poprvýkrát sa uzniesť, že ideme robiť čiastkovú zmenu územného plánu. A tým sa malo začať. Tým sa malo začať A potom pred riešiť rokom. stavebné. Keď prišla jeho žiadosť, mali ste mu povedať, pán Vilka, počkaj, prv bude zmena územného plánu a potom pôjdeme predávať pozemky. Treba nejaký návrh zrobený, ktorý nemá... Takže určitý postup musí byť. Ja som si to nevycítil, lebo to je stavebné konanie, ktoré je. Ja som sa tiež informoval, keď neviem, tak sa pýtam. Len o tom mi išlo, že treba sa pýtať, radiť, sedieť a prejednávať veci a rokovať o konkrétnych veciach. A nie, že niekto si príde a si zmyslí, že chcem toto, jak Peštovci tu chodia na klavír, chcú toto a do dneska neviem, od Kuliaca nemám štúdiu, kade pôjdu siete v rómskej osade, keď už dnes mám tú grafiku vyznačenú, že chce odkúpiť pozemok. Tam povedia máš aj presne, kde idú siete. Ale tie siete, čo tam dali vodári a neviem to všetko, to je informácia pre Kuliaca, ktorý má nám zrobiť čiastkovú zmenu, aby sme vedeli, ako má byť zastávané územie danej lokality. O tom tu rozprával Kuliac. Vieš, čo sa diela? Vieš, čo povedal? Ja som rozprávala s pánom Kuliacom, že či tam pôjdu, koľko tam pôjdu domov, o tom bolo celé jednanie, že či pôjde Ja som do to toho, povedal. do toho. A ja som za pánom Kuliacom bola. A ten mi povedal, lebo dostal informáciu od pána Maniaka, ktorý to tam zamerával, aj tú elektriku, aj tú vodu, a povedal, že sa tam vojde jeden dom 10 na 8 a ešte tam zostane nejaké pásmo 2,5 metrové, ktoré je v súlade s tým, aby tam mohlo vodiť. Ale ešte raz, nemôže predsa prv byť predaný pozemok stavebný vlastníkovi, keď my nemáme vytýčenú trasu, alebo nevieme, kde bude trasovanie kanalizácie a všetkých prípojov, ktoré budú do budúcna potrebné pre rómskú osadu. Dobre. Ak si všimol, aj tam pán Pešta, myslím si, že František si dal aj pána Maniaka, si zavolal a už si dal zamerať. Ja som nekázal. Ja som bol prekvapený, keď som to videl tiež. No. A ten sa riadil tým, že aj pán Maniak mi povedal, že tam to jeden dom pôjde, že má už aj vyjadrenia od elektrikárov, aj od vodárov, aj podobne. No. Tak ja neviem potom. A toto sa mi nepáči, že potom vy ako poslanci, tu vám príde to za huláka, zabúcha po stole a všetci sa poserieme, lebo treba schvaľovať každému z verejného priestranstva, odpredávate. A potom nastane situácia, že nebudeme mať ani siete ťahať, nebudú mať kade ani elektrikári, hasiči prejsť, zachranári a tak ďalej. To sa tak nerobí. Jano, ja ako na celej čiare s tebou súhlasím, to, čo si teraz povedal, len ty si narážal na mňa, že ja som lovoval za manželom. No nie je rovnaký meter.
nemáš pravdu, len tam je to trošku iné, lebo jednak je tam aj kanál k zemi, jednak je aj trafo tam rovno a tak ďalej, takže toto bol trošku iný prípad. Toto, čo vravíš, s sebou súhlasím na celej čiare, áno, máš pravdu, najprv sa má spracovať územie, pripraviť na stavbu a tak ďalej, vytýčiť siete, spraviť poriadok, lebo napríklad aj na Šipkovom vrchu to do dneska vidíme, tam to je tragédia, tam keď sa raz dačo stane, tie auta pri tej ceste a tak ďalej, to je konečná. Keď takto z tých posledných domov by tam začal horieť a bude tam pol metra snehu alebo bahno, tak ja neviem, čo tam bude. Hovorím, že Lenže na Hornej ulicu dokážeš ešte obísť útoky, dokážeš sa do spodu dostať, ale na Šipkový vrch, kde sa dostaneš? ja ako nehovorím, že som proti, ale Takže nemôžem... obhajujem ja. Ja som za rozvoj aj za všetko, len... Aby sa dalo už aj spomenúť, už keď býva 2 roky, mal by si už zaostarať nejaké to garáž alebo to parkovanie Mimo cesty. Keď stáva ten dom, nejakú tú výnimku zrobiť, ale už keď je tam dlhodobo, napríklad už je tam 4 roky a stojí tam stále 3-4 auta má, hej, to zavádza. Ja súhlasím, ale teraz ja by som nechal na Jana, aby sme dokončili to, čo sme začali, celú tú debatu. No a potom ešte ten problém s tým Notre Dame, lebo dneska tu máte tu na žiadosti a ináč jasné, že k tomu opäť budem mať negatívne stanovisko toho predaja, ale tak to už, lebo vy ste to odsúhlasili, ste tiež to nepochopili, ja som potom mal, veď bola aj za tebou pani Matiková, je treba povedať, že jak to tam neznel. No, za mnou tam bola, no zatiaľ sa neukázala, chvála Bohu. No, chvála Bohu. Tak jak som vtedy vravel na... No tak potom dobre, keď máte... Ja vás preruším trošku, dokončme tie komisie. Áno. A ideme na Rudolf. Ja už mám taký member, že oni sú tu častejšie. No, veď... Pritom stačilo o jeden bod tak dopredu a bolo by to. Ja už sa nečudujem, že to je výrobné, že áno. V tom má Jano pravdu, lebo... To trošku svedčí o našom jednaní a našom prístupe. V tom má ale Jano za pravdu, lebo tie komisie sú tým pádom úplne zbytočné, aspoň teda tá stavebná, lebo akýkoľvek návrh dá on, alebo tak fakticky sa potom hlasuje. Ako zbytočne chodiť tým komisiám niekde do terénu riešiť, lebo tak, jak tu bolo aj s Vilgovcami, aj s hocikým odsúvame Ochlanovu, sme tu mali dávno pred nimi, teraz ju on tu strčil, zabudli sme na ňu a milión ďalších žiadostí, kašleme na to. Takže keď majú tie komisie, keď majú, no kašleme na to. Nie, nedá sa. Nie, no však ale nie sú tu strčené druhý raz, to sú odsunuté a koniec. No, to je jedna svetlá výnimka, ale ide o to, že my presúvame niektoré a jak pán Hrebenár povedal, Vilgovci sú tu častejšie ako niektorí poslanci, riešime stále. A tým, že fakticky nemuselo byť ani s tou pani Matikovou, tak malo byť, jak sme tu povedali minule. Donesú papier, hotovo. No neviem, ja som za to, že... Ja... Komisie poviem ešte jednu vec. Komisia by mala slúžiť na to, že pri nejakej dôležitý vec sa nimi sa stretávajú všetci poslanci, stačí tá komisia, či sa jedná o finančnú, ale stavebnú. Čo sa týka finančnej komisie, sedeli sme pri rozpočte, ale tak bol iný. Tak, ja si myslím potom, keď tak, raz cestnem, či sa schválili tú kontrolnú komisiu, kde boli všetci poslanci, či nie. Tam bolo tiež. Tak potom netreba komisie. Kontrolná, len potom je problém, kto sa zíde, kto bude chceli s Janom pozerať cigána na pocite. Keď tak, ja nemám problém za zrušenie komisie. Ale pravím komisie na to, aby nemuseli všetci, alebo nemusela pani starostka. Ale ako je to tak, komisia sa odviazá, že si budú Ako, no, v tom máte pravdu, lebo tým pádom potom starostka to rieši a my to tu budeme hlasovať. Všetci poslanci na ten rozpočet a prišli ste vy, myslím si, že pán Kuzmiak, ale z ekonomickej neviem, či ste neboli len vy. No, Takže záleží na vede, hlasujete. Lenže v tom má pán Herbenár pravdu, že zbytočne komisia sadne, keď sa aj tak iné odhlasuje. Čiže ono by to malo slúžiť ku tomu, že ku rozpočtu mala sadnúť tá ekonomická a skôr než na internete mali byť nejaké návrhy, hádam z tej ekonomické, keď sme si odsúhlasili, strčená. Nie, že teraz je už vyvesená, my budeme na týždeň a ešte budeme ďalší raz sedieť, kým mu nejako zbucháme ten rozpočet. Na to má slúžiť ekonomická, tak jak stavebná. Keď Jano povedal, že taký má byť postup, tak mali by sme mu veriť a nie tu zase na verím Boha hlasujeme krížom, krážom, jak príde.
A zbytočne, aj potom je zbytočne nám chodiť okolo nie hoci Ale kde. ako konštruktívne debaty k danej veci, tak to nie je. Ako nemusí sa to odsúhlasiť, hej, to, čo sa navrhne, to jasné. Ale zatiaľ sa neodsúhlasilo nič. Určité veci sú také, čo Potom to bude lepšie, keď pôjde pani starostka, povie, príde tu na zastupiteľstvo, povie, čo tam hore poriešila, my to odsúhlasíme. Zbytočná komisia by bola. Abo odsúhlasíme, abo to zmietneme. No, dobre, tak aký je záver z tohto všetkého? Neviem, či zo zákona nemusia byť vôbec. Musia asi. Zo zákona by mali byť aspoň 3, ja myslím, že aj ekonomická stavebná medzina. Určite zákon to rieši. Áno, a prijalo sa nám, myslím, že ustanovujúcom aj zasadnutí, že by komisie bolo. To sme schvaľovali, myslím, že na začiatku, nie? Keď si tak dobre pamätám. Boli ste aj, že tam tí tomu, takže... Však na papieri môžu byť a nemusia robiť. A keď bude niečo, tak sa zvolajú všetci a kto chce prísť, tak príde. Či koho zaujíma tá vec, tak príde, koho zaujíma tá vec. Tak ako či ako? Takže tak. No, uvidíme. Tak Dobre, takže ich čo? ja nebudem zvolávať, keď nevidím problém. Keď pani starostka povie nejaký problém v tom, tak poďme, príjme. Ja nebudem teraz pozerať, Viete, k tomu rozpočtu, aby dnes jak v roku bolo, že sa odkladá, a nakoniec sa tak schválne nebolo. Zdravím, že to je tak, no, vytočne sme sedeli ako my. No, sedeli sme tu naozaj 2 hodiny. No treba, Na komisii sa niečo iné povedalo, a potom sa niečo iné súhlasilo. Nie? ale treba v Lubici teraz, jak som sa pýtal, tam je tak, že tam sa stretnú komisie a každý povie, príklad hospodárska povie, čo, jakú investíciu chcú a toto sa dáva do rozpočtu. Tu je pripravený bunča toho, čo aj není tak pripravený, jak sme chceli, že by to bolo trošku rozpísané a sme zase na začiatku. Ale to si rozberieme v komisii. To je tak, ako to bolo minulého roku. Veď ešte nejdeme ho schváľovať. No, že by sme ho stihli potom do konca decembra. No. Stretnutie, no však veď pravím, že budúci týždeň ľudia možno aj kvôli tomu aj postaviť. Je to naprogramované. Dobre, záveráky? Dávam hlasovať? Nie, no tak zrušiť sa nemôžu, ale tým pádom nebude zbytočne. Ty, keď bude treba riešiť, pôjdeš ty a z toho dáš výstup. Hotovo. Dobre, poďme na Vilgovca. Ochlanovú som mal tam prvú. To je jedno. Nie, Ochlanovú sme dali na konec. Nech sú Vilgovce. Z doma im deti plačú, musím z domu. Z domu deti plačú. Dobre, teda. Dobre. Máme žiadosť Vilgovcov. Myslím, Daniel, ty máš aj znalosť k Tam je, tu je, ale pre tebou, kde si ho dal, ne? Kde si ho posunul zase? Do Tramtarie. A čo by malo robiť? Geometrický plán ste dostali. Čekaj, tu máš ty. Všetci s Geomanome. Neviem, čo s tým. Treba povedať, že to ide. My nebudeme od... ktorý je vedľa aj pre... Ale to ste jednali už predtým. Vy ste predbežne stále. Lebo to je zámer a teraz budú povedať. Mám tu tvoj názor, je tam nejaký problém. To by povedať, čo máte to vysporiadané ten... Tak treba je to dať, je okolo. To je možno mesiac? Ale znovu o tom rozprávame, znovu tu nemáme papier. To je náš. Hej? Ona nerobila problém, no ona je vraví, že ona jeden deň povie áno, druhý deň nie. No veď, hovorím, ja s ňou nechcem mať žiadne problémy. Vieš veľmi dobre, aké... No a toto treba, že papier vidíme, že je a Máš vyzerá. dodatok, máš ísť vlastníctvo. Nie, ona nerobí problém. Chvála Bohu, som aj ja. Koľko má vám štorákov? 8. Až 8. Až 8? Až 8. Až. Práve pre štvorek. Ešte tu máme toho, toto číslo bola, ona je mŕtva a s ním sme v jednaní. On teraz, keby mu bolo doručené zo súdu, že má doložiť nejaké papiere. On povedal, keby mohol, by nám to aj daroval, ale nedá sa. Niečo tu tam fond? 3/4 to je fond, my musíme si vysporiadať, aby sme mohli No ináč som pozeral tú identifikáciu, to tam daja, čo oni tam tej letke zle porobili, ja som potom vám poviem, keď tam treba to zidentifikovať trošku lepšie, lebo oni to tam dačo zle Ale bolo porobili. dobre, možno keby krúhe zakreslil nejakú výšu, že od Petra, toto bude na neba, Tu máme sem. domov, pracovalo to cestou. Na Šikovi. No, až na boj prakticky
teoreticky ku kopaniu Čakovej. Ja som ani nevedel. Ako cesta ide, tak Kde tu máme sumu písanú? Ono je tam odkúpený ten obecký pozemok, ktorý je také SCčko, a tam by mala byť tá cesta. Cesta ide, cesta by mala ísť, tak aby je ten kanál položený, tie kúčka, tak to by mala ísť cesta. To znamená, pekne by bolo dobre, keby človek zakreslil nejakú situáciu, to je kopaniu Čakovej. Ale predaj sa ako vykonal systém. A ten odpredaj ako sa vykonal. A odpredaj ako ide teraz toho. To budeme riešiť, keď Vysoké tam napätie. Ešte keď sa spýtať, ako sa robí forma odpredaja. To nie je osobitný zreteľ. To je jedno, ale osobitný zreteľ? Toto nie je osobitný zreteľ. Osobitný zreteľ sú na prípady. Keď to máš v záhrade, užíval si to 100 roky, ale u toho, by sme nevyhoreli na... Toto je... Tu máš všeobecný plán. No vieš, tu znovu odsúhlasíme odprede, ale bez... No ešte raz, chcete nejako ide? No osobitný zreteľ... Ja som nebol na vrchole. Ale nie predtým. Ty si bol. Vtedy, čo sme ťa volali, tak dlhšie, či si nepodpísal, to bolo toto. Lebo my sme na minulom, či ty si bol zastupiteľstvo, sme neriešili, ale predtým. No veď nie, ale ja som tedy nie odsúhlasoval. No ty si neodsúhlasoval, ale si bol na vrchovej komisii. Veď dobre, že som... To bol zámer a tam sa písal, že či podľa osobitného alebo akého. Veď robíte uznesenie, nie? Na vrchová komisia, ktorá tam Veď čo tam máš napísané? Tak to teraz... Nie, lebo určite sa aj vtedy hovorilo o tom, že toto nemôže byť podľa osobitného zreteľa. Vy všetko robíte, čo ste tu všetci robíte, vy všetko. Tak ako sa nevie, tak je. Ale veď... Janku, my tak chceme pohovoriť, ty nám tak ubližuje. No veď dobre, no ale tak je to chyba. Lebo my predávame krížom cez osobity a zákon to neumožňuje. Ale veď vy pripravujete podklady. No tak potom musí ísť cez dražbu, nemôže ísť priamy predaj. Musí ísť. Máš len osobitný zreteľ, alebo potom cez, normálne musí obec cez vypredávať. Čo je osobitný zreteľ? Osobitný zreteľ je ten mal pozemok a všade dookola kupuje obecný pozemok. Teraz Nie je pravda. A teraz on si to postaví pod a ja si zrobím spadákom. To je jedno. Nie. Nie. A čo je Osobitný zreteľ je napríklad Jan Ragali. To je? Keď 20 roky užíva. On tú záhradu tam užíva 20 rokov. Osobitný zreteľ bol doktor, učiteľ Forberger. Ja dokonca som kupoval záhradu, kde už 16 rokov som platil ročný nájom a nedostal som osobitný zreteľ a musel som ísť cez dražbu. U vojenských lesov. Potom ako to predávame v Romskej osade? Tam tiež cez osobitný zreteľ. A to ako to tam môžeš? No veď aj dražba, kto to kúpi? Ale na tú Rómsku osadu sa ushodlo, že sa bude robiť osobitný zreteľ. Tam sa o tom rozprávalo, to znovu nerozpráva, že nie. V Rómskej osade bolo ushodnuté, že bude sa aj napriek tomu, že malo by ísť to dražbou, sa predávať osobitným zreteľom, lebo tam nikto iný nepôjde kupovať pozemok z Bielých. Tak to bolo? Ja. No jasné, že pokiaľ tam bola plánovaná účasť, tak určite len musíme sa s pani Zdušovou dohodnúť, keď sa mi dozvieme, že tam budeme slúchať možno na to, že sa nám učí, ktorá pôvodná zreteľ. Tak, sú zvinuli. Keď sa požiadal, keď pani na to písalo 10. roku, keď to bolo vysporiadané. Čiže zamietame to, alebo ako? Tak. Neschvaľuje, či jak? Žiadosť. Tak. Čo? Zamieta? Predmetnú žiadosť pani Švarcovej obecný zastupiteľ zamieta z dôvodu... Obecný zastupiteľ zamieta žiadosť. Tak tu nemusím, bo tu je Švarcovej, zamieta žiadosť. Z dôvodu stále prebiehajúceho sa majetkoprávneho vysporiadavania predmetnej cesty. Z dôvodu stáleho majetkoprávneho vysporiadavania vysporiadavania. A s tým teraz, ako s tým kľúcom, kedy, že by sme tam že by načrtol už ten plán?
pozemkov pod plánovanú cestu. Cestnej komunikácie, ktorej... Ale čo, majetkoprávneho vysporiadania cestnej komunikácie pozemkov pod cestnú komunikáciu, nie či ak? Majetkoprávneho vysporiadania. Úverná daň, takže není problém robiť. Pozemkov pod predmetnú cestu. Koľko by ste projektov? Počkaj, ešte raz dám. Tam nám už treba len pekú trošku rozhodať. To je majetkoprávne riešenie. Do 70. Zamieta, že? To som už pravila na minulom zastupiteľstve, čo z toho bude. Predbežný má nejaký, čo som zgrával minulé, predmetné cesty. Že výkaz výmerky my nevieme presne, čo že Predmetných ja som pozemkov, pravila, alebo že pozemkov. vysporiadanie Vysporiadanie pozemkov pod predmetnú cestu, nie? Plánovanú cesty. Majetkoprávne vysporiadanie pozemkov pod vysporiadanie pozemkov, nie sú pozemky vysporiadované pod plánovanú cestu, nie? Tak čo tam nešpekulujeme? Čo? Koľko máte školu družku? Má viac ako určite. Nie je to krátke. Ale keď sa už má robiť ten serverované, než je to tak, koľko ti to postavíme? O čom sa teraz bavíme? Ešte nemáme to tu Švarcovú. Môžem prečítať? Obecné zastupiteľstvo vo Vrbove zamieta žiadosť z dôvodu stáleho majetkoprávneho vysporiadavania pozemkov pod plánovanou cestou. Kto je za? Všetci? Dobre, to tam už sa upraví, keď tam nejaké slovo treba dopísať. Ja myslím, že... No dobre, je to plánovaná cesta. Dobre, pokračujeme čo? No, ďalej som tam mal žiadosť pani Ochlamovej. Ona tu už mala skôr tú žiadosť. Mali sme s ňou stretnutie ako tak. Opliatka z komisii bola robená niekedy na jar tohto roku. Ona nebola účastná, lebo bola odcestovaná. Na to následne som sa s ňou kontaktoval telefonicky a keď mala možnosť prísť, tak som sa tam dostavil niekedy v priebehu letných prázdnin. No a ukázala mi, že kde by asi mala záujem o odkúpenie a prikúpenie pozemku. To je tá ulička úzka, ktorá ide pomedzi, je to oproti vám, oproti rodine Tvutovcov. No a ona má za tým domom chce ten kus toho tu na takého svahu mierneho. A trafo je tu roh trafo, keď vidíte, alebo keď sa pozriem z boku, tak je tu to trafo. Tu mám, takže tú časť by chcela prikúpiť na šírku toho pozemku svojho, s tým, že som jej povedal, že ak by obec súhlasila a odsúhlasila to odpredaj, tak my potrebujeme tú cesta, že by bola, že vy nešať celkom ceste, takže ona povedala, že keď od toho rohu, toho domu šikmo na ten roh toho tráfa, tak že akože nemá vôbec problém s tým, že by aj do šikma môže to ísť, že máme tu čím väčšiu plochu do budúcna, či už na manipuláciu, alebo na neviem čo. Takže bola akože upovedomená, súhlasila s tým, že by to mohlo aj byť, len ja by som v tomto... Nebude tam obmedzený prístup hore ku tým domom? Nemalo by to, toto by nemalo brániť v prístupe, len chcel som vedieť od starostky, lebo ak treba to riešiť, tak treba nám vedieť aj, či náhodou nie sú tam siete nejaké za tým domom, či ja neviem zistiť z toho, keď som... Ona mi povedala to, že tam nie sú žiadne siete, že tam nič nie je za tým domom. Toto mi povedala a ešte, ak by sme už išli toho trajeho, tak navrhoval by som, aby tam vopred išiel geodet, Máňak asi najlepšie, lebo má s tým skúsenosťou Vrbove už, že by išiel nám zamerať ten skutkový stav oproti tomu, čo je v mape, lebo tam sú časť obecného pozemku, časť je niečo štátneho, ako SPF, a potom tam je zásah, ale nie je to určené časť vlastníka z hora už, čo je tá záhada, ako pani Čaková tam bola, alebo neviem, ako to bol vlastník takedy, takže aby tam nenastal nejaký problém, tak... No ona chcela tam kvôli tomu, lebo tam to je že nemá tam manipulačný priestor, aby mohla tam ďalej to odkopať a odizolovať. A ona chce to tam akože vyrovnať a... Lebo nejaká stará bola Janka Kruka, Áno, aj pán Kruk, on mi niečo spomínal, že tam by mali sieť. Najlepšie by bolo sa jeho
že... dlhé roky bývajú, že nemalo by to zase nejaký problém, Áno, musieť zase... Tak čo teraz? Tak pôjdeme ešte raz do hlavného miesta potom? Ale akože čo? Keď sa spraví dome, tak sa práve... Nie, že by nám tam zameral ten skutkový stav v súlade s mapovým podkladom, aby sme my vedeli, že ako to v skutočnosti vyzerá, lebo pozor, tam potom z druhej strany bol problém s tou hranicou, čo sme mali a potom to aj tak skončilo medzi pánom Moravcom a pánom Hoffmanom. No a vtedy mala ísť celá, malo byť znovu, čo sa neuskutočnilo, vtedy sme rokovali, keď si pamätáte, tvoj bývalý predchodca, mali sme mať stretnutie s tými ľuďmi, čo sú tam na tej hornej ulici, malo by to tam ten blok celý zameraný a tak zistiť tým zameraním jeden dom vedľa druhého, kde sú tie posuny a kde kto komu zachádza. A medzi sebou si mali potom zrobiť takéto vysporiadanie, hej? Lebo toto sme si navrhovali, že toto treba aj súhlas od tých ľudí, že keď už by sa to robilo, tak oni s tým musia byť oboznámení a hlavne musia s tým súhlasiť, že keď sa zistí nejaký takýto odtok jedného k druhému, tak nemôže jeden druhému robiť zle, lebo tým pádom je to bezpredmetné. Ako náhle jedna časť vypadne, tak sa už nedá zrazovať celý blok. Lebo blok treba o to zamerať, hej? Ale nebola zvolaná tedy stretnutie k tomu a neviem, tak možno niekedy znovu vybuchne problém v tej časti, no tak bude sa to riešiť, ale... Pán Kruk ma zastavil, ja mám na starosti tú ulicu a povedali, by sme to prehodnotili, lebo proste nemôžu sa dostať do závodu k svojim pozemkom. No, jasne. Len neviem teraz, či oni tam chodia dozadu okolo jej tohoto. Vieš, tu na či chodia oni okolo nej ale proste poza či chodia, lebo... proste tam sa nedostá. 3 metre a ešte vzadu za Smolenom je stromý pozemok. Tam je konečná. Nie, to má... No, Frederika. Tam je konečná. Frederika má celý pás. Tam sa nedá, na 3-metrovej ceste ani necúdiš, ani nič. Nie. Manipulačná požiarna cesta, bolo mi odpovedané. Len dopredu. Len dopredu? Neviem, ale tieto hadice a vodu vo furiku viesť. Tam z helikoptéru. Tak je. Sa nedá bože na to stať. Všetci, čo tam bývajú, majú znehodnotené svoje zadné pozemky a majú krásne záhrady, z ktorých do budúcna mohli byť pekné stavebné pozemky pre tých ľudí, skončili. Ako není to ešte, jak sa povie, ukončené, ani proste môže sa povedať. Môže, ale hovorím znovu, stačí, že jeden ti vyskočí a si skončí. Áno, ale obec môže vykúpiť od ľudí takéto metre ešte. Dobre. Môže. Ale predať ti takto? To je otázka. A po koľko ti predá? Kto dovolil hore Sochrovi aj Janovi Zuberovi postaviť dom? Že tu keď pôjdu poženíci s veľkým autom, vrtí ho dola pádne do Daščakova. Lebo on tam nebude pozerať, že či sa vykrúci, či nie. On zoberie celý rok a voda dole povedú. A voda vytečie. Môže nám tak. Lebo on ešte teraz mal zbúraný múr, on sa ešte tak vysunul. Tak je postavený teraz, keď pôjdeš ku. Nie, že by zrezal tak, jak z druhej strany Podivovci, že sa zrezalo, že sa tam vykrúti s neplaným autom. Keď ja nedám tam z tej medzi skopať, tak tam ani osobným vozíkom neprejde. Teraz vyšlo najavo, že kto dovolí Sokrove, ja tam Zuberov hore postavil dom. Jak som si dával polisku na dom. Dobre, ale teraz sme jak tú ochladovú neviem teraz práve. Ako ja som jednoznačne hovoril, že my tu potrebujeme ten priestor hore, keď ideme tam, ten priestor nám treba. To medzi tým, jak je ten múr tu už po statok toho trafa, tak tento priestor nám treba. Znamená, že iba po ten múr je také šikmomorie. No, neviem, či sú tu siete, neviem, či tu po tejto časti, veď tu na to je, či po tej časti oni tam chodia. Siete sú len po cestu. Je privodný kábel hore zo stopa a je tam potom aj kanalizácia zvedená. Ale ona chce za tým domom svojim, tam. Ona za svojím domom si môže kupovať, tam nie je nič. O tom to je, o tom rozprávam. Nie vedľa, nie v tej ceste, že zásah do cesty. Ona chce za domom tam, medzi tráfom a je domom vzadu. Ale ja by som odporúčala sa aj s pánom Krukom. Dobre, presúňme to, jak príde on, že oni. Ideme ďalej. Treba aj zavolať ostatných ľudí, ktorí majú tam pozemky, tie záhrady, zrobiť nejaké pracovné stretnutie. A
čo s tým? No, nemôžu sa dostať do svojim pozemkom. Dať to zamerať. Myslíš teraz hore, cez? No, za tými domami, cez? Nie, že my teraz predáme nejaké... No, tak ono to nemali mať vplyv na to, ale neviem potom, jak, no treba zistiť tam. Dobre, tak môžeme aj takto potom riešiť, že... Zavolať všetkých ľudí, ktorí majú tam pozemky a... Tie zahrady, že to je? Tie zahrady. Ale... Zavolať geodeta, kto má prehľadené odradiť a kto má skutkový stav, že proste... Čiže nemerali tam ešte, keď meral na meste, nemali sa tam merať? Ja môžem tomu raz povedať, tam je to aj zbytočné. V roku, tuším, 2006 robila Rojka Bogové, myslím, že to robil vtedy. Vtedy sa od Bednarčíka až do Záhľu spomenovali, zamerovali všetky pozemky. Riešila sa to aj národovej babke, ešte vtedy žila. A tie parcely sa dali na centimetr presne, len Bednarčík mal tam prihľadené štátne pozemky. Ale ostatné parcely sa tam do Záhľu sú na centimetr presne, že obec, keď tam pošla geodeta, to je zbytočné. To znam na 100%, lebo sa to riešilo aj babke. To v roku 2006 bola Rojka. Ako horné pozemky... Nie, to musí byť tie papiere. Že to bolo zamerané. Nie, o zameranie nejde. To ide o to, že teraz, keď on hovorí, že tak netreba na potom geodeta, keď vieme, že tam tá hranica presne sedí, ako hovorí, tak nám treba povedať, že vážený tak medzi pozemkami tými hornými, čo sú nové, tie sú tiež presne zamerané, lebo to bolo nové, tam to je na 100%. A oproti tým starým hraniciam, ktoré sú tam tie ploty zo 70. roku zhruba, 72. myslím, že vtedy sa robil ten plán, 72-74, tak medzi tým je rozmedzie tých 3 metre. No a teraz čo ďalej? Sa ich spýtať, či čo chcú, lebo niektorí sa nemôžu... Asi ani s koním. No len 3 metre, je to, ako to povedať? Tak by si musel s nimi vyvolať stretnutie, jednanie, že či sú prístupní tomu, že sa odkúpi, čo pochybujem. A za koľko? A za koľko? No tak som povedal, že stačí, že jedna kocka ti vypadne a už skúsme, a my máme kde? To je podnikateľ. Potom je ešte jedna šanca, že nemuseli by predávať asi. Vzadu by sa geometrický plán, v ktorom by mali každý a jeden by do toho plánu dali tú svoju čiastku a každý mal podielové spoločníctvo v tej teste. Bola by to ich koho si sa pýtal, či si nedá. Alebo časť tej testy, ktorý si povedal. No ináč ideálne by bolo fakt, že keby to mala obec, lebo tam treba sa starať sa tam za tie siete na zakopané, ktoré už to v tých 3 metroch. No, konecia je tam zakopané. Takže nám tu jestvujúcu už máme tých 3 metre na šírku a ešte k tomu neviem, koľko si to kúpiť. Ďalšie 3 metre? To 2 na 5 potrebuješ. Chodník to netreba. Ale ja sa skôr myslím, že tam s tými záhradmi by až taký nebol problém, ale ten Magajs a ten problém bude asi najväčší práve tu na začiatku tej záhrade, tej kúpaniček. Možno aj dobrá. Na niečom som sa nadala, že my sme sa fungovali podľa nejakých pravidel, ale vy teraz prídete a celé to tam... Nie, tam netreba ísť. Kľudne, ale mimo škôr, bez môjho... Jasne, ale netreba riaditeľkynú autoritu tam teraz meniť, alebo niečo človek. Nie, meniť nič. No ale vysvetlila si to, myslím, nie? Vy ako obec, v podstate obecné zastupiteľstvo, škola patrí v podstate pod obec, môžete si dať zavolať tých učiteľov. Hej, so súhlasom samozrejme pani riaditeľka, lebo pani riaditeľka je iná termína a môžete s nimi podebatovať. Nedajme sa tomu, ale nebudem tam nejakým spôsobom podporovať, pretože máme za svojho ľudí. Dobre, poďme ďalej. Dobre. Vyjadrenie rady školy ku správe o výsledkoch a podmienkach výchovno-vzdelávacej činnosti základnej školy Vrchol za školský rok 2015-16. Niektorých tu máme z rady školy, myslím, tam pozrie pán Fasinger a Daniela. Ivan Mirga ešte, ale on tu nie je teraz. My sme tam 4. Boli ste tam, viete tomu niečo bližšie povedať, lebo máme tu ako pána Grandu vyjadreného predsedu školy, že či sa chcete dať školy teda? Tak on dal výstup z tej rady školy, takže ku tomu sa čo budem vyjadrovať. Dobre. Dobre, dávame schvaľovať. Plán práce ešte tam je. Ale tak ten sme si snáď prečítali, tam to sa nemení. Plán práce to si tiež myslím, že asi mali na rade
dokonca, hej. A to tak je reálne všetko splniť, čo je tu na to. Či to musí byť tak veľa, tak ľudovo. To závisí od vedenia. Treba dať látku vysoko, že keď ju neviem preskočiť, ju podlezem, ne? Nemusíme to vydať. Tak, nenatrhnem si. Dobre, budeme radi, keď sa splňa tie ciele. Len to budeme kvitovať. Dobre, ideme schvalovať unblock, lebo sme nič nemali proti. Dobre, dávam hlasovať unblock. Všetky žiadosti základnej školy, žiadosť o úpravu cestovnej ŠKD, žiadosť o predaj funkčného zariadenia, žiadosť o vyradenie majetku, správa o výkonu vzdelávacej činnosti plus plán práce. Kto je za tieto? Ono tam nemuselo byť písané žiadosti, lebo to je viac menej plán práce, ale žiadosti a oznámenia, alebo jak to malo byť. Dobre, ďalšie máme na materskú školu. Koľko bolo? 42. Kde to má? Na poslednej strane. Ktorý to znamená? Čo si to doma nečítal? Posledná strana. Voľný časový aktivity. Dobre, ideme ďalej. Správa o výkonu vzdelávacej činnosti. Materskej školy 2015-2016. Myslím, Radovan, ty si asi nie v rade školy materskej. No, tak nám povedz niečo, čo si tam zaujímavé. Popísal som všetko. Dobre. Nie, počúvaj, tie odvody vytrvalo, potom sme hlavne riešili, že už neviem, či tedy si povedal, že tam príde nejaký... Hej, on to povedal. Áno, že treba vyrezať tam ten jeden strom, čo je tam, neviem, či breza, alebo čo je. Breza tam je. Alebo tá... Dobre, ale tam trebalo aj potom, sme navrhovali nejaký radiátor, kde deti prechádzajú cez studené, cez chodby a idú do jedálne. Tam by trebalo viacero radiátorov, tam by som dala Len treba to zrobiť, aby to bolo mapné. Tie sklá zbytočne toľko skev. Aj to robí tú zimu. Nejaký väčší to robí, vymeniť tie sklá, tak to plastové tam jednoducho, zbytočne tam netreba. A kedy by sa to zrealizovalo? Tak nemuseli by sme to dať rozpočtu. Jedine zistiť, koľko by to Lebo stalo. treba, že deti je dosť, No to sa stalo už pred rok, pred rokom. aby trebalo sa do toho pustiť. Tak zo statického hľadiska je, ešte raz, Zauvažoval, sa tam boli tie a zauvažoval, že Piloty, že to poznanie vie, ako to Odložno. lebo sa jeden základ sa vyskoro. Mhm. Že toto sa nebude rušiť, ale Však zase sa volalo ten statik, či ideme do toho, alebo do toho. Teraz neviem. Hlavne, čo povie statik, či vôbec sa do toho pustiť. za to Lebo sa pýtam. môže byť katastrofa taká, že to nedáme dokopy. Statik tam bol dvakrát, on vravel, že ešte bude dôležité pozrieť, že či nepredpúšťajú cez kanalizáciu alebo ešte, prečo to tam tie steny tak veľmi moknú. Ako on vie, že s ním Tak je to na močiari, či tam nie. On vie, že na močiari, ale sa mu to nejako nepozdávalo, či nemôže aj od tej kanalizácie, lebo je tam aj kanál a je tam vlastne aj strom a že to nejako nenarúšali tie korene toho kanála. On tam niečo aj s tým rozprával, že tieto možnosti preveriť a potom myslím, že toho z Kežmarku rozprával projektanta, že on aby zriešil, že či sa vôbec môžu tie priečky, či to vôbec uniesie. Vieš, že to... Tam je o to, že kanalizáciu jak preveríš? Jedine zavolať tých z PVS-ky, čo aj prepchávajú, čo majú tie kamery, lebo ináč jak nezistíš, či je tak, kde zalamaná kanalizácia. Ale toto je taký dosť taký problém, ktorý trebalo veľa. To je akutný problém, lebo raz to spadne a bude... A bude problém nešťastný. A nás vyzatvárajú. A to debatujeme, a aj rodičia sú... Už rok prešiel odtedy, jak Peťo povedal. A furt sme tam, kde sme boli. A to je, tam sú deti, tam sú ľudia, to nie je sranda. A to stále riešime, ja vždy trikujem, hej. V určitých hodinách je tam veľa ľudí, sa tam bude. To je jedno, keď aj jeden bude. Celé po 2 hodiny napojenie, keď si budeš, tá voľna bude celá tak. Keď chodí, doma necítiš. to je bez pádu. Problém je v tom, že ono sa to dostavovalo do toho. Ako
akože bola prvý škola a potom sa tá loďia dostavila k tomu. A toto bol vlastne, nie tu nejako prilepené k tej škole. Nie, loďia bola, len sa tie okna dorobili. Sa to presúdilo. To boli otvorené. Tam fúkalo snehu tu, nie? Či ako to tam bolo. Ale dá sa všetko zrobiť. Zavolať na odborníka, nech tam príde firma, ktorá to by mohla realizovať, alebo nejaký špecialistu, tak to zrobím. Toto vyhodíme, dáme piliere. Ešte máš teraz to, čo sú hutňovacia hmota, čo sa pod základy dáva, že ani ich To už nie sme architekti, ani statici, toto by som teraz neriešil, treba zavolať jednoducho, fakt už sa s tým pohnúť, že vieme, čo to bude stať a musíme hľadať tie peniaze, či cez úver, či akča. Lebo čo, zrobiť sa to musí. Alebo potom nerobiť nič a postaviť novú školku. V kontajneroch, jak sme povedali. Ku škole a svätý pokoj. Treba 3 triedy, kuchyňu. Postaviť novú ku škôlke aj s kuchyňou, je to 4 kontajnery, 6. Dali 100 000 tam. No a znovu dáme 100 a furt bude stará buda. To je... Koľko sme dali? 160 studňa bez dna. Niekedy dávno, pamätám si veľmi dobre, povedal, predá tú džandu a postaviť nové. Ešte za čas pána Felixa. Tu sedí. A potom, keď sme povedali, že treba kontajner na kuchyňu, bol proti. No ale už boli investované, že bola kotolná rovina. No ale to je jedno, ale sme napchali ďalších 165 000 do kuchyne. No je pravda, že vtedy trebalo to Boli zobrať. boli by kontajnere, dneska by sa presťahovali ku škole a ku nim sa dokúpili ďalšie 5 a je školka zrobená. Aj s kuchyňou, aj so všetkým v jednom areále. Keď som bol ešte pri futbalistoch, v zime, idete sa pozrieť teraz, všetko čierne. Skrápka nefunguje, či čo tam sa... Čierne múry, nie sú No? Však keď tam nemáš radiátor, nemáš tam vetro. 160 000. Ty sedíš na kráľu, ten, čo sa sprchuje, to ide na teba voda. 170 000 eur. Ale v zime riaditeľka volala, všetko Ty si futbalista, si tam určite chodil, čo si vtedy nenechol? Ja som povedal Kovačíkovi, robme požiarnu s fotbalom na parkovisku, pamätáte? Nie, netreba. Netreba robiť nové, ideme do tej staré. Ja som bol proti vtedy. Nechcel som ani toto. Ja som bol prvý, čo namietal. Pamätáte, keď som povedal, že požiarníkmi, dajme to dokopy a zrobme parkoviska, šatne, komplet všetko. Počúvaj, Prišiel som do tej starej ľudí, ideme nám chápať peniazy. Nie, to bude dobre. Ja verím, jak môže byť dobre, keď stará nemecká stodola, bez poriadnych základov, bez všetkého, vedľa potoka a ešte omietky tam stávať tam, jaký to je rozum? Veď to bude vždy čistné, nešatní. Bavím sa na začiatku, ako to bolo vtedy, aj ty si tu sedel s nami. Bavíme sa o požiarnej zúčanice. Ale počkej, potom prišiel Michalčík s tým projektom a začne ale ten projekt bol dobre. Po jednom. Však materská škola je... Presne, však oni tu majú mandlovňu, majú všetko čierne tam. A to z toho ide od šatne. Teraz riaditeľka voláva mi, moknajú ľudí kancelárii. Tam Regecovej bol na múr, som tam bol pozrieť. Neviem. Že si povedal, že povieš to, čo nepovedal. Ja som nepovedal, že poviem, ja som povedal, že poznám. Ja som počul tiež, že poviem. Ale zatlnkať. Dobre, nebavme sa o tom, je to jedno, koľko dávame toto, lebo to asi sa dáva aj do toho výberového, nie? Že aký úväzok bude mať. Dajme 30. Teraz oni, dobre, dáme 30, sa neprihlásia, budeme to na novo vyhlasovať, môžeme to upraviť, keď by to bol problém, hej? Ten hlavný, čo ja si myslím, že nebude. Dobre, 30? Čiže počkaj, ja to musím tak kde napísať, nie? Počas vodného vzťahu je možné meniť aj... Nie? Už nie. Áno, práve toto je tým začiatkom. Toto sme vtedy u neho nezrobili, čo keď pamätáš, bude. A potom prišiel, že má najmenej zo všetkých a sme mu ako schválili viac, ale on to sám potom povedal, že musí to vrátiť, lebo nemôže. Čiže to stopli, aspoň ja si to tak pamätám. Takže. Dobre, takže dávame úväzok 30? Tak som dal napísal som. Takže ideme schvaľovať. Dávam hlasovať o návrhu vás poslancov o úväzku 30%. Teraz má 20. Teraz bol 20, 30. Kvalitnejšie roboty. No ale začne mu to... A potom má pochodiť, sa to má požiadať.
Do 300 Čo? eur. 4 roky je kontrolor. Ale ja často to mám. To nie je časová, to je... Ale nie, 6, ale on toto chcel vedieť, že potom, či to tým, že mu určíme 30%, tak on tu musí stráviť treba do týždňa 2 dní, alebo jak to je? Či my mu to môžeme dávať potom, jak poslanci, do plánu kontrolnej činnosti? Či jak to je? Ide o to, že ja mu tu schvalujem 30%, ale keď budem mať zastupiteľstvom povedať, tak ja to nemôžem byť, lebo som inde. Nie, zastupiteľstve musí byť, ale záleží od toho, jak kontrolovať. Keď máte 30% alebo 50 alebo 40, tak tam sa vypočítava, že musíte, ja neviem, 35,5 hodín týždenne, či koľko sa to, a z toho sa to potom vypočíta tých 30%. A on tu musí sedieť, ja poviem príklad, že 4 hodiny. do týždňa po 4 hodiny, ja to som si čisto vymyslela, to sa z toho počíta, hej. Máte 100%, hodín, neviem koľko, treba 40 a z toho 30. Viem, že sú obce, viem, že sú... Ale viem, že sú také obce, kde ten kontrolor príklad majú tak poriešené, že ten kontrolor, dajme tomu, útorok je tu od rána, jak normálne úrad od 7:30 do 4:00. Ten deň, že ho nájdeš aj ty, aj hoci ktorý z poslancov, že nie, že jak ten, že tu prišiel, nikto nevedel kedy, nevedel si, kedy odišiel. Hej. Čiže o to ide, že toto sa musí zrobiť, že príklad... To už potom ja si myslím bez dohody, či bude tu po 3 hodiny 2 razy do týždňa, alebo tu bude do týždňa 8 hodín a vybavíš ty, to bude... Dobre, my máme čo schváliť. Financie? Nie, percenta. No, tak schválme percenta a potom sa dodatočnú do voľby. Nebudeme teraz mi tu hádať, či... Nie, to vôbec. To ani neschvaluješ, ty percentami schvaluješ hodiny. Ale môže... Každý mesiac iné, lebo vždy... Dobre, takže 30% budete hlasovať. No, dávam hlasovať. Kto je za 30% úväzok? Kto je proti? Kto sa zdržal? Dobre. Takže čo, všetci sme boli za? Ďalej je ešte to uznesenie, Daniel, že čo musí skĺňať nejaké podmienky a všetko, čo ste vy tiež dostali, čo máte pred sebou. Máte tam nejaké tie návrhy ešte, ktoré by ste tam chceli dodať. Ono je to také normálne, ktoré sme pripravili, že by mala aj Kežmarová, to je, že musíte skĺňať nejaké náležitosti zákonné a podobne. Čiže tu treba nám dopísať, na ktorý deň to vyhlasujeme? Počítajme rýchlo. Áno, tam je 40 dní. Deň konania voľby, predpisov, deň konania voľby hlavného kontrolóra obec Vrbov na deň, počítajme 40 dní. Od dnes. Od zajtra sa počíta, nebo zajtra bude vyvesené. To nie je ako, že to rozdávaš, hej? Že ja mám pozrieť kalendár. Ty by si to mala vedieť. 30. máme 30 dní, nie? To je 6. Ale od zajtra počítaj, nie dneska. Od zajtra počítaj, zajtra bude vyvesené. Od 4. máme 5 dní, potom máme 31, to máš 36. Na troch kráľov. Na troch kráľov ideme? 40 dní, tak 4. januára. Len, nie, to je, nie, my sa tak bavíme, ale tu je deň konania voľby, to znamená, my vtedy musíme mať zastupiteľstvo. Čiže nie, že my povieme 4. ty tu prídeš 4. Tak dajme to na 10. alebo neviem, ktorý, jak vychádza deň. Ja to vidím na ale že by to bolo po troch kráľoch. Na kedy? Na 15. januára to vidím. Je to štvrtok. 15. január je musí byť nedeľa. Najmenej. Ale my vyhlasujeme voľby na deň. Tak, jak voľby... 4. je streda. Ale zastupiteľstvo môže byť aj nedeľu. Nedelu. Čiže na 19. januára. Takže ešte raz, vyhlasuje v zmysle obecného zriadenia v znení neskôrších predpisov deň konania voľby hlavného kontrolóra obce Vrbov na deň. Kedy dáme? 14 či 19? 19. Ale to musíme dodržať, lebo je vtedy vyhlásené. Čiže 19.1.2017 na zasadnutí obecného zastupiteľstva. Dobre, a ustanovuje, tu ideme ďalej, vyhlásenie dňa konania voľby hlavného kontrolóra budú zverejnené 40 dní pred dňom konania volieb. To znamená zajtra. Ale tu je napísané, že vyhlásenie dňa konania voľby budú zverejnené, to by malo byť minimálne 40 dní. No, lebo tu není to min, hej. Minimálne. Čiže zverejnené budú zajtra? Už zajtra dávate, hej? Takže 25.11.
Na úradnej tabuli obci a na internetovej stránke, ale tam aj do novín to musí ísť. No a teraz poďme ešte termín odovzdania písomnej prihlášky. Písomnú prihlášku musí kandidát odovzdať spolu s požadovanými dokladmi najneskôr 14 dní pred dňom konania voľby. Takže 19. 19 minus 14, takže do 5. by mal. Lenže 5. je sviatok? 6. sviatok. Tak do 5. normálne. Posledný deň je toho 5. Čiže do 5. 5.1.2017. Pracovnú dobu máme do kedy? Pracovnú dobu do pol štvrtej. Ale toho 5. asi je otvorené, nie? A štvrtok je nestránkový, tak budú klopať. To nič, ale jednoducho, lebo my musíme, a musíte byť v robote, lebo potom nejak nie, lebo tak dobu môže doniesť dobu. Čiže dáme do koľkej? 15:30. Do 15:30. Napíšeme, že v prípade, keď chcete doniesť túto zakopku. Značka voľba hlavného kontrolára neotvárať. Ešte tam máme na čo? Posúdenie náležitosti podaných písomných prihlášok kandidátov vykoná dňa. To pred voľbou sa vykoná, nie? Či jak? Či rovno na toho 19. To posúdenie náležitosti? Posúdenie môže byť aj skôr a tam môže prísť len nejaká komisia, nemusí byť nám všetci poslanci prísť. Že či splňa tie požiadavky na toho kontrola. To musí byť nejaká kontrolná komisia, ktorá zistí, že či tam všetko priložil, čo má, tak ako to bolo na... Dobre, tak dáme toto, že to posúdenie dáme na 18. Nie, veď po 5.1., nie? Čo? Keď 5.1. je posledný, čo má... No dobre, čo, 6. tu prídeš? To nie 6., 7., 8., neviem ktorého. Keď je? No. Ja si to tam myslím, že veď keď... No tak dobre, to dajme 10. či ak je pondelok? Ako posúdiť? No tak dáme 9. vykonať dňa, 9.1. To musíte vy, lebo ja to myslím nemala. No, dobre, posúdenie náležitosti podaných. Takže to... Ale tým viac menej treba navtedy, aby si to zvolala tých, že príde sa to posúdiť. Nie, posúdime a keď sa nejaké... Ale ona musí zvolať, že isto vtedy prídeme posúdiť, bo to sa pomne na to každý. Keď odsúhlasíme, potom už môžete aj veď, ale už potom je len tá žiadosť integrácia. Zabezpečiť doručenie profesijných životov na funkciu, ktoré splní podmienky stanovené OZ v bode 2 a 5 to uznesenie najneskôr 7 dní pred dňom konania riadneho OZ, na ktorom sa uskutoční voľba. Ešte sme tu, či už sme preč? Lebo ešte tu nám treba dopísať ten, hej, že žiada starostku zabezpečiť doručenie profesijných životopisov kandidátov na funkciu hlavného kontrolóra, ktorí splnili podmienky stanovené OZ v bode 2 a 5 tohto uznesenia najneskôr 7 dní pred dňom konania riadneho OZ. 7 dní, to znamená, že 12. Najneskôr, hej? 12.1. dávame, hej? 2017. Dobre, mám to čítať, bo to je na dve strany, zbytočne asi. Dobre, máte to každý, mali ste to aj doma. Tam je len ten termín dôležitý, 19.1. Schvalujeme. Aké číslo to sú? 206. Všetci aj... Takže počkať, sme 8 ešte? Furt? Ten už sa posúva ku dverom. Už ste nevyželi. Dobre, posledný bod je žiadosť o dotáciu od integrácie mien. Niektorí ste počuli, v oktobri sme boli s našimi seniormi na koncerte v Poprade, volala sa to integrácia pre, neviem ako konkrétne celé. A v podstate bolo tam 47 dôchodcov, bol tam koncert, vystupovali Žana Čaková, proste veľmi, veľmi veľa ľudí. Niektoré obce, nehovorím, že všetky, ale niektoré obce dávali nejaký hej, tú dotáciu. Hej. A my máme vo VZDM tak prijaté, že dotácie musí si schváľovať cez zastupiteľstvo. Takže môj návrh je taký, že bolo tam nejakých 47 dôchodcov, tak na každého 10 eur a 47 000. Ale to nebolo financované zo strany štátu? Nie, to bolo čisto financované tým občianským združením. Hej, on si zohnal nejakých sponzorov a podobne. No a kto chcel, tak prispel. Hej. Preto obce, ktoré sa tam zúčastnili, môžu prispieť, ale nemusia. Hej. Ale niektoré obce naozaj prispieť. A tu je na nás, že či prispiejeme, alebo... Hej. Ako bolo to dobré, páčilo sa to, myslím si, že dôchodcom. Tak 2 hodiny trvalo. Teraz o jakú sumu sa bavíme? 470 eur.
dosť. Po penzistom dávame 500 a ešte ďalších 500. Keď schválite 250, koľko schválite toľko? Len musíte dať návrh. Divadelníkom dávame 500 eur, 400 eur. 500. 47 krát 5 je koľko? To je taká ťažká matematika. 235. No to 250 eur. No, Dobre. Dobre, dávam hlasovať o návrhu. Počkajte, ja si zapísať, že to je 206, takže to bude 207. OZ integrácia sieť pre všetky deti rovnako. Tak sa to presne. Takže poslanci sme 7 za, teraz sme hlasovali, či To je za, nehlasovali? už teraz videl sa, kto je za? Takže sme 7? za 700. Už utekáš? Ešte rôzne. No ešte sme chceli rozprávať o tom, že tá ponuka obecná polícia z Lubici chceli vedieť, že čo. Lebo pred 2 rokmi sme o tom začali a oni chceli vedieť, že jak na to, lebo obec Lubica, čo má obecnú políciu, nakoľko oni mu znížili stavy aj to a chceli vedieť, že v jakom štádiu to je, lebo pred 2 rokmi, keď pamätáš, sme rozprávali o tom. No a momentálne vyskočili aj nejaké problémy tu, sem tam, hej, poškodené niečo, po dedine značky vyvalené a proste... Nefungovala nám kamera, lebo tie kamery boli zastaralé, preto som musela byť tomu. Minule som v cintoríne. A môj názor je, že... Po cintoríne, po pomníkoch behal o 10. Odhľadnúť do toho, nemusí to byť... Ale si neničil. Ale si neničil. Ale po pomníkoch nie. Po hrobu. Poláme pomníky. Mne ide o to, že teraz ako... Tu ja len preto, lebo taká ponuka prišla z tej Lubice. Prišla taká ponuka z tej Lubice, čiže odhľadnúť do toho, či to bude Lubica, môže to byť Kežmarok, môže to byť Lomnica, lebo teraz zákon dovoluje mať aj v 2 obciach, hej, ale aj vo viacerých. Čiže ide o to, že lebo aj sme stále sa bavili aj o cyklochodníku, že sa ničí s traktorami s dečím. Akorát by bola tá polícia, tak už môže zasiahnuť. Rumúnok vypratať potrebujeme z flipra, lebo ten bordel 2 razy... No, tam auto stojí už 2 mesiace, dajaké jedno zaparkované aj s karavánom. Do služby, večer do 9, po 9 musia hlásiť a musia byť policajti. Tam majú dohodnuté rybári, to musia ich vkátať. Ale teraz ich nemáš na základe čoho. Čiže keď už by bola tá obecná, je tam príklad kamera, dá sa značka po 22.35, keď končí kúpalisko, tam nemá čo hľadať. Neviem. Ide o to, že oni povedali tak, že my keď povieme, že hej, načelník polície a starosta, však to môžeme, oni povedali, že nie je problém prísť na ich hospodársku a povie, ale my musíme povedať, čo chceme. Hej, oni službu tu nebudú mať, ale samozrejme potrebujú, že by kamery mali treba do Lubici prepojené tu, čo sú, hej. Už čo sú, príklad ku detskému ihrisku sa dá a s tým, že potom možno benzín, alebo čo, ja neviem, ja len z brucha hovorím. A že by sa dostalo ku nejakej sume a potom povieme, áno, bereme, alebo nie. Len oni tiež nebudú pripravovať ponuku. Na kamery. Tak, jak idú do Zálubici na stranicu do lesa, tak prídu aj tu sa príklad pozrieť. A vidia na kamere problém, príklad na detskom ihrisku, prídu, hej. Ja by som to riešila tak, aj že cez víkendy, piatok, sobota, výjazdy, že by videli tí ľudia, že... Samozrejme, potom treba zobrať tak, že oni znížili stavy vtedy, hej, lebo pravili, že pre nich je nerentabilné 6 či koľko mať. Ide o to, že neviem, ja si predpokladám, že možno bude treba nejaký na polú väzku, alebo kvázi jak zamestnanie. Nedajú nejaký cenový návrh na výjazd, za jeden výjazd, koľko bude stáť? Možno od kilometrov bude normálne. Potom nedajú cenový výjazd za čo? A telefón, tu budú... aby sme sa mali čím zaoberať. Ale ide o to, že či chceme, lebo tiež nebudú robiť, keď... To oni sledujú. Ako toto nie je Oni v Lubici zrobili tak, že oni jasne nenaraz, ale postupne každý rok kúpia aj príklad 2 kamery, lebo však... Aj tu by trebalo, presne. Budú 2 kamery a treba už keď tak celý rok obsadzovať. Presne, ako No, postupne obsadzovať. Teraz sa robí... Teraz sa robí aj v škole hrísko, tam treba, detské hrísko musí sa strašiť. Nie, postupne treba kamerový systém. Ale každý rok, keď kúpime 2 kamery, tak nemusí to byť toho roku za 50 000, alebo teda na rok. Ale sa kúpia 2 kamery, tu sú príklad na obecovú rade, sa zrobia poriadne školské.
bude raz, dva razy týždeň výjazd, už sa troška skôr, Tak ani nevieš, kde je kamera. Ja osobne som aj za to, že by sa stražilo aj to, že príklad zrobia si výjazdku chodníku, lebo my ho zničíme za 3 roky 300 000 investíciu. A raz, druhý raz dostane traktorista alebo dajaký z autom z Kešmarku, čo ide po kúte a je vyriešené. Je to cyklo, ani motorka tam nemá čo hľadať, lebo je to cyklochodník. A chodia traktore tam normálne. No však veď preto hovorím, momentálne nikto ti nepríde. Štátny policajt ti príde na základe, čo on môže kašľať. Ale keď je obecný, raz, dva razy zrobí výjazd. Tam bola viackrát, už viem, že aj nikoho nahrali, uvidíme to ľudia, ktorí tam bývajú, no len... No, tak. Čiže ja len preto to hovorím, že povieme všetci, že ideme do toho, starostka sa stretne s kapolkom, načelník vypracuje a na najbližšom zastupiteľstve ide o to, že na najbližšom, keď budeme mať ponuku, vieme, ideme do toho, musí to ísť do rozpočtu, hej? Lebo tiež to nebude 100 eur. No veď, ale rozumieš, však teraz je to nie odsúhlasené, ale dohodli sme sa, ty zajtra môžeš sa kapolkom ísť. A